Každý príčetný líder z tých samitov, keď sa vráti domov, v prvom rade rieši francúzsky prezident, francúzske záujmy, maďarský premiér, maďarské záujmy. Tak by som poprosil, keby pán premiér takisto nezostával v svojich mysliach len v medzinárodnej veľkej politike, domnení, že ide riešiť e, svetový mier, ale aby začal riešiť aj problémy, ktoré má tu jeho vlastná krajina. A viete, čo ma mrzí, že včera s veľkou pompou oznámil, že on ide na summit do Versailles s vlastným plánom obnovy Ukrajiny. Tak by som ho chcel požiadať z tohto miesta, aby predložil konečne aj nám do parlamentu, ale aj občanom tejto krajiny plán ekonomickej pomoci pre Slovensko, pre svojich vlastných občanov. Vrátanie tých, ktorí na našom území začnú žiť potom, ako opustia Ukrajinu kvôli vojne. To by som očakával od predsedu vlády a od normálnej vlády. A nie len zletné reči o hodnotách a ešte aj o vlastnom balíku sankcií voči Ukrajine, ktorý takisto včera či kedy mal tam predostrieť.